következő správy. A vezető hír ma a Jankai, tehát önkormányzattal kezdünk. Jó estét kívánok! Vo štvrtok 3. mája sa konalo tretie riadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Po správach o činnosti hlavného kontrolóra, primátora Mestského úradu a Mestskej polície nasledovala kontrola plnenia uznesení. Počas interpelácií poslanci upozorňovali na pravidelne sa opakujúce problémy so skládkami odpadu, premávkou kamiónov či upchatou odvodňovacou šachtou v Budulove. Poslanec Gacek upozornil na zhoršujúci sa stav budovy na ulici Duklianských hrdinov. Ide o budovu, z ktorej boli vysťahovaní neplatiči do sociálnych bytov. Poslanci diskutovali o občasných útokoch rómskych detí na účastníkov pohrebov. Vec bola uzavretá tak, že rómske hliadky budú asistovať pri pohreboch. Nasledovali ďalšie interpelácie ohľadne pozemkov na terase, zatepľovania bytoviek a rekonštrukcie chodníkov. Ďalším bodom programu bolo menovanie riaditeľov Centra voľného času a Základnej umeleckej školy. Riaditeľkou Centra voľného času sa opäť stala Mária Tótová a na čele Základnej umeleckej školy ostal Miroslav Smrek. Poslanci menili všeobecne záväzné nariadenie o poskytovaní dotácií. Zároveň v zmysle tohto nariadenia odobrili poskytnutie financií pre obidva moldavské zmiešané spevácke zbory, ktoré dostali po 25 000 korún a tiež sumu 18 000 korún pre miestnu organizáciu Čemadoku. Nasledujúci bod súvisel s plánom niektorých firiem osadiť v katastri Moldavy a niektorých ďalších obcí veterné turbíny. Poslanci schválili súhlas na začatie prípravných prác. Potom už prišli na rad správy o hospodárení kultúrneho strediska, Mestského bytového hospodárstva a spoločnosti Bodvatel SRO za rok 2006 a návrhy plánov na rok 2007. Tieto body boli schválené bez väčšej diskusie. Prekvapujúco, bez námietok, bola schválená aj správa Centrálnej inventarizačnej komisie o inventarizácii majetku mesta. Schválený bola aj záverečný účet mesta. Zastupiteľstvo sa zaoberalo aj žiadosťou rímskokatolíckej cirkvi o povolenie osadiť sochu svätej Alžbety v parku pri kostole, prenajať miesto pod sochou, premenovať tento park na park svätej Alžbety a žiadosťou domova dôchodcov na zmenu svojho názvu na domov dôchodcov svätej Alžbety. Tieto žiadosti boli schválené bez námietok. Mesto rozhodnutím poslancov predalo niektoré nehnuteľnosti. Išlo o pozemky na výstavbu rodinných domov v lokalite oproti hotelu Bodva a budovu na Hviezdoslavovej ulici. Taktiež bol schválený zámer mesta rozšíriť mestský úrad formou odkúpenia susednej budovy. V súvislosti so stavbou Teska bola poslancami schválená zmluva o zriadení vecného bremena v prospech Východoslovenskej energetiky akciovej spoločnosti na obdobie 30 rokov. Mestskej časti Budulov sa týkal prevod výkonu správy a prevádzkovania kanalizácie, čističky odpadových vôd a vodovodu na Východoslovenskú vodárenskú spoločnosť, akciová spoločnosť. V zmysle príslušného zákona sa schvaľovali aj zmeny platov primátora, jeho zástupcu a hlavného kontrolóra mesta. Po odsúhlasených úpravách bol plat primátora stanovený na 85 400 korún, plat jeho zástupcu na 72 300 korún a plat hlavného kontrolóra na 14 300 korún. Do diskusie sa prihlásil poslanec Kováč, ktorý chcel zistiť podrobnejšie informácie o archeologických nálezoch pod budúcim Teskom. Po tomto bode nasledovalo prijatie uznesenia a primátor mesta ukončil zasadnutie. A héten